Čaute ľudia, dneska si ukážeme Liked Williana. A teraz idem bojovať 1v1 so svojím kamarádom. Uvidíme, koho nám dá. Ten debil. Dobre, tak nezaučí nás Health Mercy. Kamarát má Elite Lyogrypha, toho som vždycky chcel. Veľmi sa mu ľúbia jeho útoky. Ale teraz vám chcem ukázať Liked Williana. Liked Willian má výhodu, že keď zaútočí z Health Mercy, tak mu to dá plus 20 healu. Asi si zapnem aj Vitalite. Dobre. Čiže to bude iba 6. Áno, ako môžete vidieť, porazil som s mojím Liked Willianom Elite Lyogrypha. Ďakujem za pozornosť. Toto bolo pre dnes všetko. Vidíme sa na budúce.